Leto je o oddychu, vytúžených dovolenkách a relaxe. Žiaľ, veľmi často bývajú prázdninové dni narušené nepríjemnosťami, ako sú úpal, prehriatie, alergická reakcia po uštipnutí hmyzom či rôzne úrazy. Súčinnosť predvídania, pripravenosti a vhodného poistenia dokáže zázraky, o čom sa v sobotu 16. augusta popri osviežovaní dozvedeli aj návštevníci košického kúpaliska Ryba na Aničke. Máme tu na výber viacero ukážok. V prvom rade resuscitáciu dospelej osoby a dieťaťa, pretože tam je veľmi veľa rozdielov a chceme, aby teda ľudia aj priamo vyskúšali, že čo sa dá a čo sa nedá v tej praxi. Najväčší záujem bol o modelový defibrilátor a ukážky oživovania detí. V kvízoch zase potrápili otázky ohľadom poistenia pri zahraničných pobytoch, ktoré môžu byť zbytočne skomplikované úrazmi. Pokiaľ je to doma, tak sa človek vie spoľahnúť na svojho lekára, zatiaľ čo v zahraničí môže byť viac zmetený alebo mať jazykovú bariéru, takže riešenie je určite komplikovanejšie. Práve preto sa vám poistenie oplatí, keďže s ním získavate najmä asistenčné služby, ktoré vás prevedú krok po kroku naozaj celým tým procesom. A na čo je podľa zástupcov poisťovne dôležité myslieť počas príprav na dovolenku, aby sme si ju užili v plnom zdraví a dlho na ňu v dobrom spomínali? Aby naozaj na nič nezabudli, aby si zobrali so sebou lieky, ktoré potrebujú, aby mali zbalené všetko, čo by sa im mohlo zísť, no a samozrejme, aby nezabudli na to cestovné poistenie, ktoré pevne veríme nebudú vôbec potrebovať.